sociální příjemnosti a přejem vám příjemné jarné popoludně, to večeriální, a vítám vás divadla Jindra Gregora Tarockého do zvolení. Zišli jsme se tu milé příležitosti, aby jsme otvorili výstavu venovanou patronovi nášho divadla Josefovi Gregorovi Tarockému, který tohto roku si připomínáme 140. výročí jeho narodenia. Výstava se zrodila vďaka divadelnému ústavu, a já si teda v této chvíli dovolím privítať medzi nami vzácného hosta, respektíve hostku, paní Tatianu Šiškovú, vnúčku Josefa Gregora Tarockého s manželom. Vítajte u nás, ešte raz. Je veľkou cťou, že ste prijali pozvanie. My sme vás už pozývali na premiéru našej inscenácie na konci, ktorá je venovaná Tarockému, nepodarilo sa. Takže som veľmi rada, že sa to podarilo teda dnes, že ste tu medzi nami, že máte možnosť si pozrieť výstavu a samozrejme potom aj predstavenie, ktoré po posledné bude nasledovať. Výstavu pre nás teda pripravil divadelný ústav a kurátorky pani Frederika Čujová a pani Viera Urešová, ktoré tiež pozýva medzi nás. Tým im teda dovzdám slovo, aby vás výstavu trošku oboznámili. Ja v tejto chvíli dávam slovo teda pani Tatiane Šiškovej, ešte raz opakujem, vnúčke pana Josefa Gregora Tarockého, aby sa vám prihovorila. Vážení přátelé, dámy a pánové, jsem moc ráda, že jsme mohli přijet tento den a trošku si užít slávy, na které žádný podíl nemáme, ale prostě tím, že jsme vnučka a manžel a další členové rodiny, tak bych vám chtěla vyjádřit nejen poděkování, ale také velké pozdravy z naší velké rodiny. A právě jsem počítala, že Tajovský Jana Gregorová má už dneska kromě 4 vnuků, 8 pravnuků, 13 pravnuků. A myslím si, že nesou dál prapor lodě, to znamená touží po vzdělání, mají zájem o kulturu, o umění. A přestože jsem dědečka Tajovského nepoznala, tak ten jeho duch v té naší domácnosti vládl pořád. Jednak ho tam šířila Hana Gregorová, jeho žena. Také bych ráda vzpomenula, že vlastně tvořili s Tajovským ohromnou dvojici, navzájem se podporovali a možná mnohokrát i v nelehkých chvílích. A ten duch Tajovského není jenom v tom našem domě cítit z obrazů, z fotek, z knížek, ale takových detailech, jako když jsme třeba jedli halušky, tak se vzpomenu na halušky se nehněvají, keď se vás to oblievají, což vždycky říká Tajovský. A dokonce jsem si vzpomněla, že díky jemu jsem měla výbornou známku z literatury a češtiny, přestože jsem v gramatice a do dneška v gramatice nejsem moc kovaná, tak mě vždycky zachránila ta celá řada zahraničních autorů, o kterých vím, že je děda, babička, maminka četli, zvali do literárního salona, ať už to byl Galsworthy, Tolstoy, ať to byli další lidé, kteří k nám chodívali, a jako doktor Klementis, o které maminka mluvila, Vlado Šrobár, prostě celá řada lidí, o kterých vím, že k nám chodívali, a když babička po válce, nebo během války, když starý otec zomrel, tak přišla do Prahy, tak v podstatě jakoby ten literární salon udržovala u nás pořád. Já jsem se tam jako malá hosteska poprvé naučila nosit chlebíčky na cirkálu vzácným hostům, kteří disputovali a vlastně jsme jakoby nadýchli se té atmosféry, kdy každý má různý názor, nakonec se lidi dohodnou a myslím si, že to vlastně, že jsme teď tady v tom divadle a můžeme si zažít kouska slávy, tak to děkujeme vám všem, kteří jste to udělali. Chtěla jsem říci a přečíst dokonce ve slovenštině Tajovského vlastní životopis, ale tady vidím, že bych nosila dříví do lesa. Je to tady napsáno a myslím si, že to Tarehovca velmi jako velmi jednoduše popisuje a charakterizuje. Tak děkujeme moc krát. Já ještě raz děkuji teda za to, že jste přijali naše pozvání a velmi se těším, že jste dnes s námi. Ještě bych som ďalej mezi nami privítala dalšího vzácného hosta, teatrologa pana Ladislava Lajku, který aj jako dieťa osobně poznal Josefa Gregora Tajovského, takže teraz by som jemu dala na chvíľočku slovo, nech sa páči. Vážení prítomní, ja som osobně Josefa Gregora Tajovského bohužiaľ nepoznal, ale v roku 1940 žil som v Tajove. A
ty dobré lidi reportářské, tak nás určitě vzal po školu, vzal nás na pohledství. Prvá část toho pohledu jsem dohrávala v Bratislave, ta oficiálna. Byla tak taková zvláštna situace, to bylo 40. rok. A ta nová vláda, která nastoupila, byla vlastně z jiného rodiny, to je to Grigortajovský, napřík tomu, to jméno bylo také velké a tak žiarilo, že nebylo možné ten pohled s tím způsobem umenšit, tak byl velký pohled v Bratislave. A potom v Tajove bylo uložení tělesných pozostatkov do hrobu. A to tak pan učitel Herian volal, tak nám vzal jako děti, byli jsme na tom pohrobu, já jsem mal 38 rokov, poslední, který byl účastníkom ještě čoví před rokom, Jilo Muž, až ten odišiel, takže vlastně já jsem vlastně jediný, který ještě žijící, který na tom pohrebe bol, kde si vzpomínám, ten cintorín na Slavu. Tam jsme velmi často zahrávali pred tým cintorínom, lebo tam sa na jeseň barili slivky a tam nám dávali ulizovať kôsly z takých drevených korytov. A mám tam samozrejme iný dôvod, prečo ten cintorín poznám, je tam pochovaná moja sestra. Takže na toho pohrebu som sa zúčastnil, pamätám ešte veľmi živo, si pamätám na tú záplavu kvetov, ktorá tam bola, pretože pre tému členov tam bola veľká rozlúčka s veľkým rodákom. Pravda, vtedy som ešte netušil, že už 14 rokov neskôr v Prahe ako poslucháč divadelné vedy na divadelnej fakulte AMU, zúčastním sa takého dýchanku, takého večera, kde Hanna Gregorová sa stretla s priateľmi v Národnom domu na Číkovi. Tam som bol. A potom samozrejme, že ako divadelný publicista, historik, sledoval som tajovského inscenácie tajovského hier aj v Rejslavských divadlách, aj v iných divadlách. A vlastne tá posledná inscenácia skutočne významná a príťažlivá pro boženský zákon. A na ostatok som taký vzťah k tajovskému zakončeniu účinkovaní v klube Jozefa Gregora Tajovského Jozefa Murgaša v Bratislave. A na ostatok som robil taký malý divadelný slovník Jozefa Gregora Tajovského. Tak to je moja vlastne taká spomínka, aj taký drobný malý príspevok k divadelu. Ďakujem za pozornosť. Je vždy zaujímavé vypočuť si žijúceho svedka ešte niektorých udalostí, ktoré naozaj zmenili, ale ja sa dočítam, že to poviete, takže ďakujem veľmi pekne. Teraz by som ešte odovzdala slovo pani Frederike Čujovej, kurátorke výstavy, nech sa páči. Tak v prvom rade ja by som sa chcela veľmi pekne poďakovať tomuto divadlu za tú príležitosť, že som sme mohla robiť túto výstavu, že som sa mohla stretnúť s Jozefom Gregorom Tajovským. V podstate naša práca v divadelnom ústave, práca dokumentaristov, spočíva v dokumentárnej činnosti a iba občas sa môžeme takýmto spôsobom prezentovať výsledky vedeckej činnosti, čo je ďaleko príjemnejšie a povzbudivejšie, keď sa na tejto ceste človek môže stretnúť s takouto zaujímavou a veľkou osobnosťou, ako bol Jozef Gregor Tajovský. Nebojím sa povedať v podstate s človekom, ktorý sa stal počas svojho života podľa môjho názoru prirodzenou a naozaj prirodzenou morálnou autoritou. Na základe toho predpokladám, že vlastne takým tajným žolíkom Jozefa Gregora Tajovského bola jeho úprimnosť. Vlastnosť, ktorou dokázal pomenovať isté neporiadky, nešváry v spoločnosti, v ktorej sa pohyboval a pranierovať ich, postaviť sa vlastne týmto spôsobom proti ním a netváriť sa, že je to nejaké zaužívané normálne pravidlo života. Podarilo sa nám túto výstavu koncipovať viac aj s ohľadom na životný príbeh Jozefa Gregora Tajovského, pretože sa nám podarilo zohnať isté materiály z literárneho archívu Slovenskej národnej knižnice.
za čo som tiež veľmi vďačná aj Slovenskej národnej knižnici, aj osudu. No a ešte na záver by som takto dodala, v podstate Jozefa Gregora Tájovského kritizovali, aj pranírovali svojho času za to, že prinášal na slovenské javiska témy isté okrajové, nepríjemné, nazývali ich dokonca recenzenti a teoretici amorálnymi, nesúhlasili s rôznymi zakončeniami, vyústeniami jeho divadelných vier. Chcela by som len pripomenúť ešte na záver jedno také heslo alebo motto, citát Jozefa Gregora Tájovského, ktorý sa mi už nezmestil na pamäti. Pamätaj si, nevymyslíš nič presvedčivejšie, než je skutočnosť. Ďakujem. Kedykoľvek ste u nás podávali na tieto odpovede, aby ste to dovolili, aby som poďakovala kurátorka, výstavu, ďakujeme. Týmto momentom môžeme považovať našu výstavu za otvorenú. Ja vás pozývam sa pohár šampanského, aby sa teda výstave darilo, aby videlo čo najviac divákov, návštevníkov nášho divadla, aby teda lepšie spoznali život a dielo aj prostredníctvom výstavy patrona nášho divadla.